Vítajte v Chalet Martin, mieste, ktoré sme vytvorili s láskou a vášňou pre pohostinnosť a pohodlie. Príbeh sa začal s jasnou víziou. Vytvoriť priestor, kde si môžete oddychnúť a relaxovať po celodennom objavovaní okolitej prírody. Ponúkame vám komfortnú vilu pod Martinskými hoľami so súkromným wellness, detským ihriskom a exkluzívnym vybavením. Chalet Martin poskytuje dostatok súkromia a zároveň umožňuje priestor na spoločne strávený čas. Sú tu 3 spálne s manželskými posteľami a unikátnymi posteľami pre deti, ktoré sú samé o sebe zážitkom. Obývačka s kuchyňou vytvára otvorený vzdušný priestor, ideálny na spoločné posedenia. Deti sa zabavia vo svojom kútiku, kde ich zavedie jedinečné mlynárske schodisko. Wellness zóna v suteréne chaty ponúka regeneráciu tela aj duše. Užijete si horúcu saunu a priestrannú výrivku. V obklopení záhrady plnej drevín a kvetov stojí detské ihrisko s workoutovými prvkami aj pre dospelých. Prírodnú atmosféru dotvára ohnisko so sedením. Chata je postavená s dôrazom na udržateľnosť. Časť energie zabezpečujú fotovoltaické panely, ktoré môžete využiť na nabitie svojho elektromobilu. Pohodlne u nás zaparkujete 3 osobné autá.